Nie je lepšej príležitosti, ako sa dozvedieť viac o našom meste, ako ísť na krst knihy o Bratislave. Tento krst bol v krásnych priestoroch Primaciálneho paláca a kniha bola o našej úžasnej histórii. V priestoroch Primaciálneho paláca, v ktorom bývajú rôzne spoločenské udalosti, sme pre vás zaznamenali vzácnu chvíľu krst krásnej knihy s názvom Bratislava a okolie. Vzdelaných a vzácnych hostí sme sa opýtali, čo si cenia na histórii Bratislavy. Na histórii Bratislavy si predovšetkým cením je samozrejme bývalú trojjazyčnosť, že tu žilo veľmi rôznorodé spoločenstvo, ktoré spájalo vedomie potrebnej, nutnej a pre nich samozrejme v tom čase samozrejme tolerantnosti. Bol by som veľmi rád, keby tento kód sme aj my prebrali. Myslím si, že je v súčasnosti dosť dôležitý a že dosť abstinuje. Trošku nám naši osmanskí priatelia pomohli, keď sem prišli, teda v úvodzovkách, lebo zrazu sa všetko presťahovalo na Slovensko. Vznikli tu univerzity, vznikli tu celá šlachta a bohatstvo vlastne prešlo sem a tu sa začalo korunovať. Tuto tie hlavy v Bratislave skoro 300 rokov boli korunované. Na svojej osobnej histórii alebo vzťahu k Bratislave som miloval ako študent, ako decko naozaj tie parky, ktoré už dneska nie sú. Jej prirodzené pivnice a vinárničky, ktoré už tiež dneska nie sú a sú pretvorené na veľmi reprezentačné. A ako človek, vydavateľ už dospelý, bola naozaj Bratislava hlavným mestom vážneho európskeho štátu Uhorska. Bola tým 300 rokov a bola korunovačným mestom a bolo tu korunovaných, tuším, 13 alebo koľko kráľov a cisárov. Takže Bratislava nie je diera v Európe, ale je vážna krásavica a dospelá pani v Európe. Slávnostnej chvíle samotného uvedenia publikácie Bratislava a okolie do života sa zúčastnili dvaja herci zo Slovenského národného divadla a Martin Huba knihu pokrstil starobilými mincami piatekmi. Dámy a páni, aby táto hojnosť nás všetkých čo najdlhšie roky sprevádzala a odovzdávali sme to najlepšie, čo z nás je, tým najlepším, čo vzniknú z nás. A čo máte radi na tej našej dnešnej súčasnej Bratislave? Ocitáme sa v novej samozrejme situácii, aj historickej, aj spoločenskej. Sme nekonečne prehustenejší, než Bratislava bola zvyknutá, na akú hustotu bola disponovaná a projektovaná. Ak sa chceme aj z toho, čo sa nám dnes na Bratislave nepáči, kultivovane dostať, tak tolerantnosť a vzdelanosť, pretože tá trošku s tou tolerantnosťou súvisí. Mám na to, že sa mi podarilo nejakým spôsobom sa prejaviť, prezentovať napríklad tým, že prevádzkujem svoje knihkupectvo, napríklad tým, že napriek tomu, že Slovensko ako také možno nie je až tak kultúrne vyspelé, ako by mohlo byť, tá Bratislava žije a ľudia sa venujú kultúre a venujú sa kultúre čím ďalej, tým viacej. Toto si vážim. Láska k Bratislave sa nedá stratiť. Napriek tomu, čo sa s Bratislavou dnes deje, mám ju rád ako také mesto, ktoré mám v srdci. Ale a aj napriek tomu, že sa jej trošku ubližuje. Teším sa paradoxne na to, keďže teraz som v súčasnej dobe riaditeľom činohry Slovenského národného divadla a sme v tých nových krásnych priestoroch novostavby a tam sa už stavia jedno akoby také druhé centrum bratislavské. Na jar by malo byť spustené a veľmi sa teším, lebo vyzerá to, že by to mohlo byť veľmi, veľmi pekné. S nádherným námestím a s nevtieravým prechodom vlastne do Dunaja, kde si môžu ľudia posedieť na schodoch a dívať sa na vlny. Dnes sme sa pozerali na Bratislavu peknými očami, tak verme, že sa našim radným bude dariť riešiť aj jej problematické stránky a že bude zas Bratislava dobrým miestom pre život.